Dobrý deň, vážení občania. Vypočujte si následovný oznam. Takže čaute, idem sa zabiť na Straniku. Ešte som tu nebol, vyzerá, že je to brutál rozmočené, ale výhľady sú tu krásne. No ak je to strmé, ako tento začiatok, tak sa asi poserem dneska. Držte mi palce. Ale Maruška som asi tak skoro nezobrala. To vyzerá, že to bude raketová veda dneska. Myslím si, že je to tu, ale nie som si istý. Ako to tu je? Stránik DH. Toto je stránik DH. No Pane Bože, dúfam, že to prežijem. Neviem, do čoho idem. Takže stránik DH. Zo začiatku dosť vyjazdený. Pekné rigoly. Tu na vyzerá, že to bude držať. Tak. Ja, toto je tá malá dvojka. Tu na vyzerá, že je väčšia dvojka. Trošku na placku. Tu nájdem vrchnú. Púšťam brzdy. Tu na asi som mohol dropnúť. Stránik hardway. No way. No way. Mne stačí táto easy way. Ale asi by to chcelo trošku zodvihnúť ten predok. Čo ty? No ak hen to bola, že hardway drop. No dobre. Tak. Toto prekvapilo, ale je to krásne. Tu sa šlape asi. Tu vyzerá, že je nejaký dvoják na placku. A na toto som zabudol! Kurva, som im to tu dojebal. Toto Murín posral. Dúfam, že nebudú patrať, kto to urobil. Ale trošku som to posral ja. To nepôjde na sociálne siete nikam. Wow, to bolo krásne. Ešte to tu nepoznám. Koko, to je žabarina. A ja nemám ani okuliare. No, nemám šancu. Nemám šancu so svojím skillom. Ty, ale stálo to za to. Či? Bolo to zle? Tu niekde by mala byť druhá časť. No toto Maroš ešte nedá. Skúsim na takéto solary zadvihnúť ten predok. Možno ma to bude baviť viac. Čaute. Kde je Šinter? Ďalší? A či môj? Tvoj. Nie, on to tu nedá ešte, ja som tu prvý raz, prišiel som sa obzrieť. Nie, len za mnou ešte jeden chalan, ale ten vyzeral, že má dlhšiu pauzu, tak som sa pre istotu obzrel. Ja som, Maroš tu vyletí. Nie, kdeže? To ja som prišiel obzrieť, že ako to tu vyzerá, ale sem ho ešte asi dlho nedoveziem. Dobre, idem si to tu ďalej obzerať, máte to tu nádherné. Toto nemám. Teraz som dobre? Teraz asi, hej. Piče, to je vončo. Jo, aký som slabý. Jo, aký som slabý.
to som sa skoro zabil. No a na ceste späť som stretol kamošov, ktorí ma vytiahli ešte na jednu jazdu. Ďakujem za vami. Ja ťa chcem natočiť. Chceš komentovať ma? Poď za mnou. Dobre, dobre, ale neviem, či budem stíhať komentovať. Tak ja som v kuse. Táďal to. Nie, chalani, to nemám šancu za vami. Hlavne sa za vami práši. Odklzol. Wow! Už chápem, prečo to skracujete. Jo, to ísť za vami, to už ľutujem, že som nevzal okuliare. Prečo? Ešte prach v pohode, ale keď to fliaka to bahno. Chceš aj toto? Hej, dám to, veď to si pošlapem k autu kúsok. Ako dlho šlapete sem do dediny? 45 minút. 45? 30, to sa dá. To ako zvládnem. Boha blázni. Zase. No technique, no technique. No ten vrch bol väčšia sranda. Toto bolo... Toto bolo také... Akože sranda, hej? Ale že tie odklopené, že keby tu bolo mokro, tak neviem. Že ja mokro moc nemusím. Aj v Jasenskej, alebo hoci kde, radšej nech sa práši. Nemám pedál. Šlapaj! Stromček môj! Fajme! Tak toto je dobré povozenie. Kokos, nevidím v tej príľbe.
Mimo! No toto je nuda. Ten spodok to už bola nuda. No to už bola. Kokos, ale dobré vozenie. Na to, že len marec začal, kto by to povedal, boha.